Čaute. Moje meno je Matúš, som parfémový recenzent. V dnešnom videu si budeme hovoriť o najlepších parfémoch, ktoré sa hodia do kancelárie, čiže do práce. Do kancelárie sa hodia parfémy, ktoré nikomu nebudú vadiť a ktoré sú predovšetkým čisté. Ja preferujem do kancelárie viac ostré parfémy, ktoré ťa nabudia, nebudeš mať pocit, že sa ti chce celý deň spať a podáš tie najlepšie výkony. Poďme na to. Na 5. mieste máme parfém značky Chanel a je to Chanel Platinum Egoist. Tento parfém pochádza z roku 1993. Je to citrusovo, drevitá, bylinkami nabitá oldschoolovka, ktorá je ale podľa mňa stále veľmi moderná. Využitie tohto parfému je veľmi všestranné, ale vďaka jeho ostrosti a vôňou pripomína mi studený kov, čiže táto vôňa je chladná, sa predovšetkým hodí do prostredia kancelárskeho, čiže do práce. Vôňou pripomína aj odchod čerstvo upraveného gentlemana od barbera. Tento názov že vraj vznikol podľa toho Platinum Egoist, lebo tento parfém voní viac nositeľovi ako jeho okoliu. Ale samozrejme, egoisticky na to nemôžeš brať ohľad. Myslím si, že budeš aj tak dostávať komplimenty zo všetkých strán, lebo tento parfém je veľmi obľúbený už dlhé roky. Práve preto by som ho chcel dať aj do tohto rebríčku, aby sa nám nezabudlo. Táto klasika od Chanelu je naozaj veľmi dobrá a zaslúži si byť, aj keď iba na 5. mieste, ale podsta pre tento parfém je na pravom mieste. Chanel Platinum Egoist. Na 4. mieste máme parfém značky Giorgio Armani Acqua di Gio Profumo. A tento parfém sa hodí pre moderného, sebavedomého a dobre upraveného muža a najlepšie vynikne práve v pracovnom prostredí v každej kancelárii. Svieže akvatické tóny spolu s kadidlom a pačuli. Tento parfém je takisto veľká ženolapka. Na 4. mieste Acqua di Gio Profumo. Na 3. mieste máme parfém Molecule 01, alebo teda Molekula 01. A v tomto parféme je použitá jedna jediná zložka. Táto zložka sa volá ISO E Super a je to syntetická zložka, ktorú každý opisuje úplne inak a na každom vonia naozaj úplne odlišne. Tento parfém, keď streknem na papier, tak na začiatku není absolútne nič cítiť, iba nejaký taký jemný alkohol. Ale ako náhle ho, ja si ho teda aj dám na ruku, 24 hodín ho tu budem mať, ale ak ho dáš na kožu, parfém sa brutálne začne otvárať. Na mne, na mojej koži je najviac cítiť príjemné drevo a táto vôňa, možno je to divné, ale mi pripomína strúhanie ceruzky. Vôňa raz príde, raz odíde. Výdrž je minimálne 24 hodín. Molekula určite nikomu nebude vadiť v tvojom okolí a absolútne už nikoho nebude rušiť, ale garantujem, že bude otáčať ľuďom hlavy za tým, čo to tu tak zvláštne vonia. A tento excelentne simplistický unisex parfém naozaj odporúčam každej žene a mužovi na vyskúšanie, už len kvôli tomu, lebo naozaj na každom vonia úplne inak. Na 3. mieste Molecule 01, alebo teda Molekula 01. 2. miesto Prada L'Homme. Ak si potrpíš na eleganciu a luxus, jednoduchosť, tak práve tento parfém je pre teba ako stvorený. Prada L'Homme vonia luxusne, čisto, pudrovo, veľmi sa hodí práve do kancelárskeho prostredia. Momentálne je to asi najlepší parfém z dizajnérov, ktorý sa práve hodí ako pracovný parfém do kancelárie. Hlavnou zložkou tohto parfému je Iris, teda kosatec, už som viackrát spomínal a som ho opisoval ako vonia. Voní čisto, pudrovo, sviežo a luxusne. Prada dokonca tvrdí, že v tomto parféme použila najlepší zber kosatca na svete. Na 1. mieste ománsky parfémový luxusný dom a jeho zrkadlenie v podobe Amouage Reflection Men. Vždy, keď ho mám na sebe, tak viem, že voniam najlepšie a som pripravený aj na tie najťažšie výzvy. Proste sa cítim jak boss. Tento parfém je drevito-kvetinový, ale
Opísať sa vôbec nedá zložkami, lebo je namiešaný úplne do najväčšej dokonalosti. Ale ak by som mal predsa vyzvihnúť zložky, tak najviac dominuje u mňa jasmín a sandalwood, čiže santalové drevo, ktoré v tomto parféme je veľmi krémové, hlavne na konci. Tento parfém sa zmení do krásneho, luxusného, drevito-kvetinového, krémového zrkadlenia Amouage Reflection Man. V pracovnom prostredí nemôže byť nič lepšie ako Reflection Man a táto verzia je už reformulovaná. Spadáš to práve podľa Magnetic Capu, čiže magnetický uzáver. Tie staršie boli ešte na obyčajný uzáver a že vraj sa hovorí, že aj dlhšie vydržali. Podľa mňa 15 hodín na koži, bohato mi to stačí. Ale musím vyzvihnúť naozaj tento parfém, mám ho veľmi rád, mám na dobré spomienky. Najviac sa mi hodí inak na jar, keď všetko kvitne, tak vtedy Reflection Man je úplne najlepší, ale inak sa hodí aj na celý rok, to je jedno, či je vonku zima alebo teplo. Amouage Reflection Man právom u mňa na prvom mieste a naozaj vrelo ti ho odporúčam. Ak máš prácu v kancelárii a chceš vonať čisto, sviežo a luxusne, a aby sa všetci na teba pozerali a pýtali sa ťa, že čím tak voníš, tak toto je tá správna voľba. Garantujem ti, že sa dočkáš aj veľa, veľa komplimentov. A len chcem povedať, že tieto vône mám naozaj vyskúšané úplne najviac, aj všetky vône, ktoré sú do kancelárie, lebo sám pracujem aj v takomto prostredí a veľmi mi záleží na tom, aby som príjemne voňal aj pred zákazníkmi, aj pred ľuďmi. Dbám na to, aby to boli parfémy čisté, svieže, luxusné a aby sa naozaj každému páčili, aby v nikom nezbudzovali nejaký odpor alebo niečo nepríjemné. Musia to byť elegantné, luxusné parfémy. A hlavne musíš byť aj dobre oblečený, nezabúdaj na to. Ku každému parfému, ktorý je luxusný, nemôžeš ísť v monterkách niekam do roboty alebo von, musíš sa aj pekne obliecť. A bol by som aj veľmi rád, ak by ste mi napísali dole do komentu váš najobľúbenejší parfém, ktorý práve nosíte do práce alebo do kancelárie, aby som nezabudol. Buďte navoňaní, majte sa pekne a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.